Takže páni, kamaráti, bratia, sestry, všetci, ktorí si tu prišiel ten deň, kde buď dostajem cancel, alebo neviem, pozrieme pár reelsov. Uvidíme, poslali ste mi reelska vaše krátke videá, pozrieme sa dneska na ne. Uvidíme, či to bude vtipné, či to bude zábavné, či to nebudem musieť všetko len cenzurovať, však. Povedal som všade, kde som mohol. Dúfam, že všetci o tom vedeli, ktorí mohli. Posielajte mi veci na Instagram. Už tu mám normálne 6 správ, ty kokso, všetko liknuté. To. Editor, zacenzuruj to. Nájsť slova je ťažké v tejto dobe, keď už ste vypálení z Reelsov. Som zvedavý, koľko toho bude, lebo niektorí toho naposielajú viacej, niektorí menej. Tak dúfam, že to vyjde aspoň na pár minút. Nech z toho aspoň niečo uvaríme. No a čo tu zdržovať? Však poďme sa na to pozrieť, hej. Máme tu hneď prvú hviezdu, že Mura so streamom už poznáme, však tašky lolkár. No ukáž. To tu navaril typeček. Ja vlastne riešim AI vizualizácie pre realitných maklérov a chcel som aj vám dať vedieť, že niečo také sa deje, že nejaká taká ponuka odo mňa na stole je. Čo si o tom myslíte? Blbosť. Blbosť, hej? No tak dobre, tak viem poslať mailik minimálne? No môžete. Dobre, pošlite mi do SMS-ky mailiček. Ďakujem, majte sa. Čerov odved. Pičovina. Ale vidí sa mi tá kompozícia tých 6 káv na stole vyjebaných, alebo koľko ich tam je tých expresiek vyjebaných. Pripravuje sa na dlhý, zdlhavý, ťažký deň, plný otravných kolov. Ja sa inakšie, aby ste vedeli, ja sa tu furt pozerám doľava, lebo tu mávam väčšinou chat. Takže aká je reakcia, ale reakcia bude holý kokot, keď je som živý, takže asi tak. You are made of stupid. They want us, Arthur. They want us. And they are going to have us. They want... Doslova to. Čo sa tu za kompo... I'm gonna touch you now, son. To je ako sa hovorí, vieš. Ona ide po tebe, to ja poznám. Oh, there he is. Where's the cum guzzler? You were spot on about him. There I was, filling up the motor. I turn around, the little git had done a runner. Oh, Louis, you fucking scum. The fucking scum homeland will kill my brother, son. Stop it. Get some help. I need substance, asi tak nejak. A to je všetko od mňa. Poďme tu napríklad na... Mejtuho. Mafresa, ten tam bol tiež párkrát na streame, to môžete vedieť. Ale ten poslal iba 2. To čo je za scrolling slabý Mafres? Treba sa zlepšiť do budúca, what the fuck. My attacks have no effect on you? Who decided that? Your darkness swallowed up my son? Who decided that? And now for Cruel Son. I will be the one to decide. My attacks... Proste 2 skurvené multimetre a máš vybavené. To je inak, že elektrikársky typ, ktorý by ste pochopili, no. Do not... To píče, že prečo? Čo to kurva je, trapíš? To čo je? Inakšie pôjdeme teraz na Genghis Khan, či tento tam toho riadne správanie ich k dispozícii, typek normálne posie, tak to kvôli tomu to sa bojím, že normálne, že čo naposielal. I just wanna be loved. Pomocné. Neviem do akej miery toto je akože zlé, či to môže vôbec ísť inde ako je na Instagram bez rady. Má toto. Milión klikov. Musím presne, či vôbec sa to tam môžem akože zavesiť niekde do piče, okrem Instagramu. George Floydication, Voxo, Kirkifaction, Kudran, čo ti jebe. Čo je kurva toto? Takto to ma odjebalo.
Toto inakšie musíte vidieť The Boys, aby ste to ešte viacej precítili, tento joke. To bolo, kámo, 3 časti vyšli von a to je peak. To je neskutočné. The Boys, neskutočné. Čo to je kurva za slavku? Proste tung sa húr ho prišiel spasiť. Neskutočné, wow. Tralero. That's it. That's what I saw in my vision. The kids are in there. What are we waiting for? That's it. That's what I saw in my vision. Legendárny spin-off. Čo tebe, I don't speak him still. Čo to je po polsky, co viď za moje dzieci? Dobre, vďaka pivám chápem, že to je vábiť asi, že si proste najeba, vieme čomu. Proste vybavil si deti, nebudú stať medzi mnou a mojim pivom. Takže to by bolo všetko od Genghis Khana, našťastie. Ale díky Genghis Khan za tvoje bateriovské piči, čo to je kurva, čo? What the fuck? Aspoň niekto to berie poctivo. To piči. No, nie som od slova do slova dobrý v preklade. Ale inakšie, toto je moja reakcia páni na moju match history. Teraz vlog mám 10 lose streak v rankedoch, takže normálne tento s týmto typkom ja úplne feelujem. Proste či prehráš svetový zápas alebo 10 rankedov za sebou v prehre, to je to isté. Inakže, keby ste nevedeli, tak ide o to, že proste plno videí, kde skeleton príde, že čo sa stane, keď prídeš do pravekého Ríma a budeš, ja neviem, obchodovať, alebo budeš ich takto strihať. A vždycky tam proste príde Sokrates a dáva múdrosti, takže Sokrates, joky, to musíte chalani, to musíte precítiť, to je proste... To buď proste si na tom pískate, alebo nepískate, proste buď si ich užívate, neužívate. Proste Sokrates, joky s AIčkom, goated. Proste toto je odpoveď moja na to, že áno, je to worth it, že rámky sú predražené ako kot. Chatu. Píska. Asian frequency. This guy, this motherfucker. Again him! Again this guy! Proste Sokrates, joky, úžas. 8, 9. Kámo, ten N-word sa zase bude musieť. We finally found the weakness to 6, 7, 8, 9. Do piče, čo to je za kokotinu. If all you do is ask questions, then what are you without them? Tak, to si prehral. Nebude na Sokratesa používať jeho vlastnú zbraň. If you're buried up to your neck by the mafia, don't panic. Move your body to sink slightly into the ground. Then make a few more holes with your head. This will make the kidnapper's job much. If you're buried up to your neck. I guess, bro. Toto je tiež akože goaty, že vždycky čakám, že čo to tam bude zazvrať za pičovinu úplnú. Send this to a pregnant man. Hey bro, take care of your baby in the womb. Eat properly, get some rest, and don't forget to poop on time. Cantina. Send this to a... To kurva je, prečo iba... I reading the script. Asi, takže ajčko je z toho piči, že... Man, really? Quick message from our youngest daughter. Aubrey wanted to say, you may have received A's in high school and college, but you're going to be getting big D's in prison. Quick message from our youngest daughter. Dobre, to tam celkom dropla pani súdkyňa. Dostaneš some big D's in the prison, mate. This is your end. Ešte to niekto zoberie moc toto. Asi tak jak. Tracking dogs.
Hopsová nedostala nejdeme radšej, vôbec. Chcel som, vôbec, 0 bodov. Legendárny Foodsking. Kámo, mňa by zaujímalo, či to je ajčko, alebo to reálne sa proste držal, kurva, to budem musieť si nacvičiť, či čo? Za 100 odberateľov kreknem dvere. Miro Pele! Asi jebe cedovi na kúpanisku. Yo, piešaný, moje meno je Rytmus, Flimera, ja som Miro Pele! Simulátor, ako zostať na vozíku, ty kokot, no je challenge. Opič. Prvé video lomeňák, druhý zlomeňák. tam už tvoje peste nič nezmôžu proti Gaje. Can any of you guys tell me a joke? I just feel really sad right now. I have one. You have a joke? Yeah. Alright, tell me it. Okay. What is a 7 that doesn't feel well? What? 6, 7. Oh my god! That's so good! Do piči. Toto typek nečakal. Proste, dneska večer o 10:00 sa majte na pozore. Budem chodiť po uliciach a točiť s random ľuďmi. ¿Te quedó el corte, perro? Mira. Ah, chinga. ¿Y esa raya, pa? Apa, ¿cuál raya? Chécalo. ¿Está más malón, no? Ah, no, sí, está bien. Musel to byť len vietor. Počkaj, čo to tam bolo? This is the end. Tam dojebal ventilátor. Hold your breath and count to 10. To bolo dobré. Týpek, proste nikdy nevieš, kto si s sebou v posteli. Nikdy nevieš. From the moment I understood the weakness of my flesh, it disgusted me. I craved the strength and certainty of steel. I aspired. Že asi najlepší lubrikant, I guess. Preto mal toľko žien, čo? Inak čo normálne budeme mať pocit, že vybudujeme horšiu komunitu, jak pivková komunita. Bude tu častejšie N-word ako... Yo, I saw that dude sucking his girlfriend's feet in Reels gang. They started eating jammies. I mean, could be any of you guys. Yo, I just farted. Zajebané, hnusné, vyjebané, musel mať tie nohy smradľavé, ty kokot, by som sa dogrcal. Hoď jebe, až zle mi prišlo. Don't kill people? People kill people. Okay, in that case, bread doesn't make sandwiches, people make sandwiches. People don't make sandwiches, women make sandwiches. Don't kill people? People kill people. Okay, aby sme si to dali na pravú vieru. Sexistické joky incoming. A to je všetko od Andreja, ja neverím. My sme prešli všetko od Andreja. Ty pičo, ešte tento, koľko toho Jakub nám posielal. Ďalší na rade je Jakub inak, že? Dúči takzvaný. Just trust me, you'll be fine. And when I'm... Wait, what? Where do I sign up? What? Send this to your bro who would love to join the army. Because they're severely gay. Just trust OK. Hru príchuť kofolky by si dal. Čová krkovička. Zase radiátora. Špaky. Uj, ty kokot. Horčica začala mada. Špína spod nechtov. Moja obľúbená chalani, takú špínu spod nechtov by som si dal. Cez na piču mi je, včera mi tiež bolo, aj v budúcnosti bude. Ty si kokot. Know that you can flip things in a pan?
By just flipping the with the spoon by just. Whoa, what the What kind of... Whoa! To zase sa môže kvitovať. Katovať. Obľúbený typ stoličky. Píči. Píči. Ešte Spring tam dajme normálne reklamu na akože to bol môj obľúbený typ stoličky inakšie. Môj obľúbený. Už sme skoro na konci, neverím. MMA raid boss, ty kokot. Jeb ho, jaký spinning shot. Ty kokot ho dobre skopol. To bude čo? Why is Bob not eating? Takto cháni asi nefunguje to s rybami. Takto sa o ryby asi nestará. What the fuck, akože normálne keby som mal takéhoto spolužiaka pred sebou, tak mu kupujem každý deň normálne asi kávičku za poďakovanie. To jak sa dostaneš do takéto skurvenej situácie? Tebe jebe. Dobre páni, to bolo všetko. Díky, že ste ma posielali aspoň niečo. Aspoň niečo, no. Niektorí toho poslali tak, ako sa patrí. Máte sa o čo od nich učiť. A uvidíme. Ak sa vám to bude vidieť, tak môžeme dať zase pokračovanie a dúfam, že toho bude viacej. Aj keď to kurva, to bolo točenie skoro hodinu som to pozeral, ty kokso, tie vaše skvosty, čo ste naposielali. Takže zase na budúce. Uvidíme. Ak budete posielať, tak môžem zase urobiť niečo také, takú... celkovo, že to pobereme a pozrieme sa na to, takže ak budete chcieť, dajte vedieť, komenty, všetko, pičovinky. Majte sa. Dovi, čaute. Už po týchto pičovinách, čo som videl, to už aj.